Časom nám pomôžu aj algoritmy. Proti algoritmom sa dá bojovať aj algoritmami. Budeme mať aj anti-fake newsové programy a anti-hoaxové programy v budúcnosti, kde tie najväčšie blbosti odfiltrujú. Príklad, čo zvyknem hovorievať na túto tému, predstavme si, že ja som moriak. Život moriaka je najlepší na svete. Ale potom príde 365. deň, Vánoce, a to žiadny algoritmus nedokáže zovšeobecňovať zo 300 pozorovaní, ak nepozná ten príbeh za tým. My ľudia stále vidíme príbehy, vieme, čo je okolo. Tá umelá inteligencia vie len ten úzky problém, ako poraziť šachu niekoho, ale ani netuší, čo je šach, ani nevie, že tam sú figurky. Treba sa báť umelej inteligencie, ale zatiaľ tá všeobecná umelá inteligencia je ešte dosť ďaleko, že tá priorita, ak by som mal mať jednu prioritu, tak bojovať proti prirodzenej tuposti na Slovensku, a keď to zvládneme, potom zvládneme aj tú umelú inteligenciu.